krásna básnička. Daj čau Anielikovi. A o Mikulášovi nevieš, Nikolásko? Ježi, super. A o Mikulášovi vieš Miláku? A Jakub? A my tu máme pre teba aj balíček veľký Mikuláš Chyho, ale až keď sa znie tvoje meno. No povedz voľakú basničku Mikulášovi. Pošuškám ti? Povedz Mikuláš. Čo v tom veci má? Mikuláš je detko starý, on veľké čary. Či veľké čary s tým brúšičkom veľkým. Pozri, aký má veľa brucho. Sladkosti, ale nezámaj tebe. Páči. Jako povieš? Jako povieš? Poď sem. Ešte mám voľačo. To je pre čerta. Dáme čo to? To je pre čerta. Dáš mi? Dáš mi? Taký lákomý. A musíš poslúchať, pozor. Ty si taký A ty lákomý. vieš voľakú basničku aj so zajačikom? Ale vieš, že ty si šikovné dievčatko. No povedz basničku, ty Mejka. Vieš? Čo? Pomôžem ti s voľakom? Aj, povedz mi ako. A však v škôlke si sa učili. Čo ste sa učili, povedz mi. Tak ja si berám všetky sladkosti. Nie, nedáme. Super. Nedáme. No musíš povedať basničku Mikulášovi. Nie, ona nevie basničku, tak ja si berám sladkosti. Neboj sa, neboj sa. Mikuláš, Čo? často vecina. No, a čo tam máš? A ja tam mám takéto Sladkosti. sladkosti. Len pre dobré Aj deti. také tu. A či to unesieš? Uniesieš? Aby ti nevypadlo zajo.